dámy, vaše ženy. Ďakujeme, pán Kováč. Jaj, drahá, ja už naozaj neviem, čo mám robiť s tým svojim manželom. Prečo? Tak to, že je to neokrúchaný hulvát, na to som si už zvykla. Úplne sa prestalo seba starať. Len grgá a prdí. To je všetko, čo dokáže. Ale najhoršie je, že začal vednúť. Myslíš, vednúť? No, áno, v posteli. No nie, že by predtým podával nejaké extrémne výkony s tou svojou husenicou. To nie je to väčšinou tak 20 sekúnd na misionára a dosť. 2 minúty bol jeho životný rekord. Ale po novom nič. Ale nemôže to predsa byť až také zlé, nie? Bohužiaľ je. Napríklad predvčerom sme zaliezli ako vždy do postele. No a skončilo to skôr, než to začalo. Vy ste to spolu predvčerom robili? No, tak bohužiaľ nie. Myslím, že je impotent. Tak. Ešte niečo, dámy? Pre túto chvíľu to bolo všetko. Ďakujeme. Máš pravdu, je to on. Ja som ti vravela. Hneď idem na recepciu a zistím, kto je jeho milenka. Výborný, no. Počkaj ma tu, objednaj mi panáka.